Druhým dýchom hovorím veľmi jasne. Ak sa tento problém nevyrieši, vláda Slovenskej republiky príjme v krátkom čase tvrdé recipročné opatrenia, o ktorých ešte budem o chvíľu hovoriť. Môžeme zastaviť všetku humanitárnu pomoc, dokonca aj tú, ktorá bola nedávno schválená na vláde Slovenskej republiky. Vláda Slovenskej republiky rozhodne o výraznom znížení alebo dokonca úplnom odňatí rôznych dávok, ktoré dostávajú na území Slovenskej republiky občania Ukrajiny, ktorí k nám prišli po začatí vojnového konfliktu. Áno, niekto môže povedať, že to je kruté, čo teraz hovorím, ale kruté je aj to, čo robí Zelenský voči nám a čo robí voči Európskej únie. Je to poškodzujúce, je to kruté. O tomto ja hovorím, o dodávkach elektrickej energie pre tzv. Havarijné situácie. Slovensko, ak sa nemýlim, je asi jediné, ktoré je schopné do 30 minút dodať na Ukrajinu elektrickú energiu, v opačnom prípade im môže padnúť energetická sieť. Opäť pomerne tvrdé recipročné opatrenie, ale pýtal sa pán Zelenský nás, či nám náhodou nebude chýbať 500 miliónov eur a potom aj ešte korumpoval. Povedal, že on mi tých 500 miliónov dá z ruských aktív za predpokladu, že budem hlasovať za členstvo v NATO, pokiaľ ide o Ukrajinu.